Takže čaute ľudia, vítajte u nášho prvého odpalu na kanále Explosive Pyro. Ľudia, dneska si dáme test slabých Doom Boom petard. Ja som Ferika, so mnou je tu Mirko, s nami je tu aj Peter. Pozdravte chlapci. Čaute. Čaute. Môžeme si zase ukázať tie petardy. Takže ako prvú petardu, alebo prvé petardy tu máme teda Doom Boom Nano. Je to stará klasika, určite to každý už niekedy mal. V balení sa nachádza 40 kusov, na balenie to má 9,6 g a je to kategória F2. Druhú petardu tu máme Doom Boom Micro. V balení sa nachádza 25 kusov, má to 8,8 g na balenie a je to kategória F2. Štvrtú petardu tu máme Doom Boom 30 kusov. Každá má 0,2 g, je to kategória F3 a celé balenie má 6 g. Ako štvrtú petardu bohužiaľ máme len jeden kus. Je to Doom Boom Big F2 Silver, jak môžete počuť názve, je to kategória F2, má to na kus 0,35 g, neviem koľko to má na balenie, prepáčte mi, nemáme balenie a myslím si, že asi už môžeme ísť na tie odpaly. Ako prvú petardu si dáme na voľno Doom Boom Nano. Ako druhá petarda je väčší brat a je to Doom Boom Micro. Tretiu petardu tu máme Doom Boom 5 za 14 alebo Doom Boom 30 kusov, voláte to jak chcete. Ako poslednú petardu tu máme Doom Boom Big F2 Silver, poď odpalovať, odpal mi to. Tuto som ešte v živote nemal. Ako druhý test si dáme petardy do vody. Poď odpalovať, kde si? Doom Boom Nano do vody. Tak to bola veľmi silná. Teraz si dáme Doom Boom Micro. Do zadku, nedal som to do vody. Musíme ešte raz ľudia, prepáčte. Poďme na to Doom Boom Micro do vody ešte raz, nepodarilo sa nám to. Ale je to väčšia šupa ľudia. Ako poslednú petardu si dáme Doom Boom 30 kusov. Ty vole, to bude rana, hej. Ty koko. Tretí test si dáme petardy do zemi, takže Doom Boom Nano v zemi. Skoro. OK, teraz si dáme Doom Boom Micro v zemi. Ty vole, Ohúsol som. A ako poslednú petardu v zemi si dáme Doom Boom 30 kusov. Choď ďalej. Ty kokos, celý som od blata. Ja pozrite, aký krásne spravila tá Doom Boom 30 kusov, fakt. Akože na tú grama, že má 0,2 g sú fakt šupy. Ľudia, ďakujeme, že ste si pozreli toto video. Podľa mňa sa toto video celkom podarilo. Budem rád, keď dáte odbery, lajky, zhliadnutia, proste veľmi si toho vážime. Nutno ešte povedať, zabudli sme vám to povedať, tieto petardy máme z e-shopu Pyro SR. Určite nakupujte na tom e-shope, majú tam veľa kvalitnej a súprovej pyrotechniky za super ceny a ešte k objednávkam dávajú aj darček. Toto bolo všetko pre dnešný odpal ľudia. Majte sa. Čaute. Čaute.